Predstava je veľmi jednoduchá, že klasické protestné zhromaždenie, ktoré sa na tento účel zorganizuje, skončí pokusom dostať sa na pôdu vládnych budov alebo na pôdu budov ako Národná rada alebo prezidentský palác. S tým, že dôjde akože k nenásilnej okupácii týchto budov, čo si tak asi predstavujú, že sa natiahnú nejaké podložky, zoberú sa nejaké spacáky a budeme sa tváriť, že ideme okupovať vládu Slovenskej republiky, Národnú radu a prezidentský palác, vraj občianska neposlušnosť, a budeme brániť vláde Slovenskej republiky, aby pokračovala vo svojej práci. Čo bude pokračovať? Samozrejme očakáva sa, že v normálnom právnom demokratickom štáte zasiahnu bezpečnostné zložky, pretože ide o porušenie zákona, dokonca v niektorých prípadoch porušenie trestného zákona. Prídu zložky, ktoré sú na to určené a začnú samozrejme robiť poriadok v príslušných budovách a priestoroch, kde ľudia nemajú čo robiť. V tom okamihu budete vidieť všetky kamery, počnú CNN, BBC, všetky televízie sveta budú nastavené a budú vytvárať obraz, ako napríklad policajti vynášajú človeka, ktorý sa hrá na občiansky neposlušného a ktorý okupuje nejakú budovu. Dôjde k roztržkám a vyvolá sa obrovský tlak na obrovské protesty, národný štrajk, že vláda zasahuje silou proti slušným ľuďom a cieľom bude, aby vláda padla a aby došlo k prevzatiu moci, možno aj bez parlamentných volieb v Národnej rade Slovenskej republiky.